Poľská rodina Lasky a Kežmarok. To je názov projektu a konferencie, ktorá sa pre múzejníkov a historikov uskutočnila v piatok na Kežmarskom hrade. Rodina Lasky, ktorá hrad a mesto dostala do nemalých problémov, podobne hospodárila aj na poľskej strane na hrade Nedžica. A tak si Poliaci a Slováci opäť našli spoločnú tému. Rodinu Lasky a najmä Hieronima a Alberta by sme v dnešnej dobe mohli prirovnať k bohémom, ktorí si užívali peniaze Kežmarčanov cestovaním, hodovaním, poľovačkami a podobne. Rodina Lasky obývala Kežmarský hrad v 16. storočí a veľmi zaujímavá bola práve prednáška doktora Roškovského, ktorý nám predstavil podrobný rodokmeň tejto rodiny Lasky, kde zaujímavým faktom bolo to, že vlastne Albert Lasky bol 3-krát ženatý. Hoci to bola bohatá zemianská rodina, aspoň si myslíme, keďže mali erb, že boli bohatí a mali majetky, nemali peniaze. Hieronim Łaski to był także hazardzisto, a także może i kobiety, które kosztują, jak wiemy. Pewnie też nie byli jakimiś dobrymi gospodarzami tych swoich majątków, czy to w Polsce, czy tutaj właśnie na Spiszu. Známy je príbeh manželky Alberta Beaty, ktorú manžel potrestal zamurovaním dohradnej veže. Rok 1565 a tento rok súvisí s Beatou Laskou, ktorá ako prvá žena v histórii podnikla túr do Vysokých Tatier. Beata Laska padla za obeť Albertovi Laskému len z toho dôvodu, aby získal jej majetok. No ani ten mu nepomohol k tomu, aby zveľaďoval Kežmarský hrad a mesto. Zvýšili mestu daň. Predtým platilo 100 zlatých za rok. Teraz platilo 600 zlatých. A za tých 600 zlatých sa dalo kúpiť asi tak približne vyše 10 skromnejších domčekov. A najtragickejšie bolo, keď v roku 1571 zálohoval tento pán Lasky Kežmarok, hrad, mesto a všetky majetky rodine Rüber. Rüber tiež nakoniec nemal peniaze, zálohoval ďalej hrad, rodine Tököly a tí boli už takí ohromne bohatí, že hrad nevypustili zo svojich rúk. A to bola asi najväčšia tragédia v histórii mesta Kežmarku. Všetky informácie o tejto rodine zosumarizovali a doplnili aj významný historik Ivan Chalupecký, doktorka Molenda, odborníčka na odievanie, Stanislav Fischer, riaditeľ múzea z Bochne, architektka Iveta Bujnová a Katarína Slávičková z Kežmarského lícea.